Ahojte, dnes by som vám chcel ukázať, ako si založíte film do fotoaparátu Flexaret. Konkrétne je toto model 4. Takže fotoaparát je na svitkové filmy. Takže potrebujete svitkač. Keď ho vyberiete zo škatulky, je v takomto ochrannom igelite, aby sa nejakým spôsobom neosvecoval ten film, takže roztrhnete a tam nájdete film v takejto podobe. Toto je už vyvolaný film, film sa nachádza vnútri tohto papiera. Vy to takto určite nerozoberajte, toto je len ukážková záležitosť. Ten film, keď vyťahnete, toto bude zalepený. Treba si dávať pri týchto filmoch pozor na to, aby sa vám to nerozmotalo takýmto spôsobom, pretože vlastne tady to vám potom preniká svetlo na ten film a osvecuje sa vám. Takže na to treba dávať bacha, čiže máte ho tuto zalepený. Fotoaparát je teda na svitkáče, pomer strán je tak 1 a 6x6, čiže 12 fotografií pri tomto filme dostanete. Dobre, ako si tam ten film teda dáme? Tuto je takéto mačkátko, stlačíte, fotoaparát sa otvorí. Vnútri nie je kostrička, tuto ani tuto. Takže potrebujete kostričku, vždy si nehávajte vo fotoaparáte prázdnu, aby sa vám takéto niečo nestalo. Takže prázdnu kostričku dáme na vrch. Tento prevíjač na film sa takto vyťahne a pootočí, sa záretuje. Dáte tam tú kostričku. Teraz ho... Tu sú také zúbky. Tak. Áno, čiže to je základ, mať túto hore tú kostričku, no a potom si dáte film. Dobre, dajme tomu, že ten film je zalepený, je ideálny stav ho možno odliepať až po vložení do toho fotoaparátu, alebo ak ho aj odtrhnete takto, tak dávať si pozor na to, aby sa vám to proste nerozmotalo. No, čiže tuto už som predbehol, dá sa táto palička vytiahnuť. No a jednoducho do tejto osky a do tejto osky sa založí ten film. Zakladá sa tak, aby sa takto vyťahoval. Čiže tak. No a teraz ho roztrhnite a takto ťahajte. No a ten papier sa vlastne vloží do tuto tej drážky. Takto. No toto už je vec toho papiera, že viackrát som s ním už takto manipuloval na testovanie fotoaparátov, takže už mi nespolupracuje, ale tak, super. Takže takto. No a dostaneme sa k šípkám. Tu je štart, aby ste vedeli, že to je začiatok filmu. Čiže točíme pod tieto šípky k týmto bodkám. Fotoaparát sa zavrie. A teraz točíme a on vás sám zastaví a tuto sa zobrazí jednotka na počítadle. Takže stačí len točiť. A už vás ďalej nepustí. A ste vlastne na prvej fotke, ako vám ukazuje aj počítadlo. Takže jednoduché. To je všetko. Tak,
skúšajte, foťte.